čoho? Si v aute, ne? Normálne šoferuješ, čo? Ja to mám žadlo. V pohode. A sme piči. Ja, sme piči. Čieme. Jak to jazdíš? Arbor, kontra. Kokot, kontra. Ručná dvojka, ideš. Fuj, má hlava. Ja mám sa hlavou pre utapať. Čieme. Au, kokot. Teraz sa tlačím o okno. Super nás fotí. Aj, dobre, dobre. Piče, jak to jazdíš? Kto ti dal vodičák? To? Nie, on nás ešte otáča. Nie, už dosť. Neodpájať sa.